534. E-mail geopark@museumbs.sk www.museumbs.sk www.geopark.bs.sk Otváracie hodiny máj, september 9 až 17:00 bodka. Október až apríl 8 až 16:00 hod. Čo čítaš? Na čo ti to je? To som, aby oni počuli, lebo sa musíme vzdelávať, nie? Na čo sme tu prišli? Čo sme tu prišli piť, alebo čo? My sme prišli vzdelávať, čak na to nás tu škola pomohla. Myslíš, že nám tu platia zadarmo? Nerob kráva. Mestská turistická informačná kancelária. Námestie Svätej Trojice 3, 96901 Banská Štiavnica. Telefax vojvodka 045 694 9653. E-mail tikbs@Banská Štiavnica bez diakritiky Tebe to dobre ide. .sk www.banskastiavnica.sk Otváracie hodiny maj až september. Pondelok až piatok 8 až 18:00 hod. Sobota, nedeľa 10 až 18:00 hod. Od 2 hodiny vlastne je to. Neskôr sa otvára v sobotu a v nedeľu až pondelok až piatok. Klasika. Október, apríl, až apríl. Pondelok, piatok od 8 do 16 hodiny. A sobotu od 8 až do 14 hodiny. A tam nedeľu už nie je otvorené od október až apríl. A vlastne ešte aj keď je to otvorené, tak v sobotu, ako býva od mája do septembra, v sobotu otvorené býva od 10. do 6. A od oktobra do apríla, tak býva v sobotu otvorené od 8. do 2. iba o 4 hodiny menej vlastne. Zimná prevádzka. Ďakujem. Služby. Predaj propagačného materiálu, map a suvenírov, prívodcovský servis, predaj vstupeniek, komplexné informácie, mesto, múzea a galérie, kultúrne, športové a spoločenské podujatia, cestovné poriadky, zátvorka, bus, vlak, turistické trasy.